Ďakujeme, že ste nás prijali. V mene študentov našej školy by sme vám chceli predostrieť cieľa našej petície. Máme tu aj zopad... Ďakujem. Ja naozaj oceňujem každú občiansku iniciatívu a ak sa za niečo postavia študenti našej školy, tak je to naozaj veľmi zaujímavá investícia do budúcnosti. V mene tu podpísaných študentov sme proti odchodu Dušana Molnára. A sú tam aj podpisy žiakov, ktorých pán profesor neučí, ale chceli by, aby presnika ďalšie ročné. Pozrite, toto je od vás naozaj veľmi dospelé, lenže poprvé pána učiteľa Molnára nikto z tejto školy nevyhadzuje. Akože nikto nevyhadzuje. Odchádza sám a dobrovoľne. No lenže za akých okolností? Pod tlakom? No a to je to podruhé. Viete, tento tlak vychádza od vašich rodičov, od vašich zákonných zástupcov, takže s tým ja naozaj nemôžem urobiť vôbec nič. To nie je fér, toto proste. No nie je to fér. Ale som presvedčený, že aj vy budete musieť v živote urobiť rozhodnutia a bude vám úplne jedno, či to fér je, alebo nie. Dobre, okej, ďakujem vám veľmi pekne, pán Jarko. Dovidenia. Ďakujem.